Čaute, vítam vás pri novom videu. Možno niektorí z vás už o mne vedia, že rád programujem rôzne veci a jednou z tých vecí sú aj addony do WoWka, do hry World of Warcraft. Tu je môj profil na stránke CurseForge, čo je vlastne taká stránka, kde rôzni autori nahrávajú svoje addony, ktoré vytvorili. Toto sú vlastne všetko addony, ktoré som zatiaľ naprogramoval a vydal. Na tento addon tu, Collector's Bounty Helper, je môj najnovší a zároveň aj najpopulárnejší addon, takže v tomto videu by som sa s vami možno trošku o ňom chcel porozprávať. Keď si tu otvoríme vlastne všetky verzie, tak verzia 1.12 mala 140 skoro 1000 stiahnutí, takže to je akože úplne crazy pre mňa. Celkovo má addon nejakých 856 000 stiahnutí, ale do tých celkových stiahnutí sa rátajú aj aktualizácie, takže lepšie je takto tu narátať ako stiahnutia na nejakej jednej verzii. To sú v podstate nejakí aktívni používatelia. Takže predstavte si, že reálne ako 140 000 ľudí, možno aj viac, používalo proste alebo používa môj addon, akože to ja úplne som z toho hotový. Ako veľmi ma to teší a hlavne ma to aj dosť baví, keď nejaký môj addon používa vlastne toľko ľudí a potom mi tam vlastne aj píšu ľudia rôzne komentáre, čo by som mohol pridať, zlepšiť a tak. Táto najnovšia verzia, ktorú som vydal pred nejakými 6 dňami, má skoro 100 000 stiahnutí, takže je to menej než táto verzia, ale musíme rátať s tým, že je tu kratšie, takže si to ešte nestihli buď všetci aktualizovať, alebo vlastne aj táto verzia tu už bola dlhšie, takže sa tam narátalo viac tých stiahnutí. Ale i tak je to ako úplne crazy, že 100 000 ľudí plus minus používa stále tento addon. A dúfam, že aj budú ho ďalej používať. A to je jedna z vecí, vlastne, o ktorú sa snažím sa ten addon stále aktualizovať a zlepšovať, aby vlastne tí ľudia si neodinštalovali ten addon, aby ho stále ďalej používali. No ale ešte som vám vlastne ani nepovedal, čo ten addon robí, čo pridáva do hry, takže poďme na to. Takže tu je vlastne popis addonu spolu aj s nejakými obrázkami, ktoré som zeditoval a pridal. Snažil som sa tie obrázky spraviť tak celkom pekne, aby každý hneď pochopil, že čo tento addon pridáva do hry. No a tento addon vám vlastne pridá do hry taký list všetkých mountov, zatiaľ sú to teda len mounty, ktorých môžete získať buď z raidov alebo dungeonov. A potom vám to tam vlastne píše rôzne šance, odklikáva vám to postupne, a dokonca vám to viem pridať aj taký pin na mapu, aby ste vedeli presne kam máte ísť, aby ste sa dostali do toho raidu alebo dungeonu. Sú to aj rôzne nastavenia, máme tu tlačítko na minimape, rôzne zoradenia a podobne. Takže to menu addonu sa dá vlastne otvoriť buď príkazmi v chate, napíšete lomitko bh, lomitko cbh, lomitko bounty alebo lomitko bounty helper, alebo môžete použiť rovno to vlastne tlačítko na minimape, to je asi jednoduchšie. Ale niekto napríklad nemá rád tie tlačítka na minimape, takže to tlačítko sa dá aj vlastne vypnúť, tu keď kliknete na hide button, tak vám to vlastne to tlačítko na minimape vypne. Ešte vám poviem, ako sa vlastne ten addon stal takým populárnym, ale určite tomu pomohlo aj to, že nedávno vlastne vo WoWku prebiehal taký event, ktorý sa volal Collector's Bounty. Podľa tohto eventu som vlastne aj nazval tento addon, takže Collector's Bounty Helper. Ale aj napriek tomu, že tu na stránke sa volá tento addon Collector's Bounty Helper, tak priamo v hre sa to volá len Bounty Helper, lebo nechcel som úplne taký strašne dlhý názov. Ale tu na stránke som to nechal ako Collector's Bounty Helper, aby to našlo viac ľudí. Môžeme sa teraz aj presunúť do hry, aby sme si trošku vyskúšali tento addon. Takže tu mám to tlačítko, otvoríme si addon a tu už máme to používateľské rozhranie. Máme tu takto vlastne všetkých mountov, ktorých môžeme získať z raidov alebo dungeonov vo WoWku. A takto vlastne pod mountom vám to vždy píše aj, že z akého bossa to padá, z akého raidu alebo dungeonu a na akej obťažnosti, lebo niektorí mounti padajú aj z viacerých obťažností. Takže tu máme napríklad tohto mounta, Living Infernal Core, a tu nám to píše šancu, že aká je šanca, že tento mount padne, takže tento konkrétny mount má 0,5% šancu. Tu mi to píše, že mount padá z Guldana, hneď vedľa toho mi píše Nighthold, takže to je ten raid, z ktorého to padá. Pridal som tu aj takú možnosť, že môžete vlastne priamo si nastaviť obtiažnosť z tohto používateľského rozhrania, takže keď tu vlastne kliknem napríklad na Normal Raid, tak mi to automaticky tu nastaví raid na normal. Takže nemusím ísť vlastne cez tento portrét hráča, raid difficulty a tu si to nastavovať, môžem si to nastaviť priamo cez Bounty Helper.
Potom keď kliknem na nejaký názov mounta, tu mi to aj takto píše, hej hore, left click to add map pin, tak mi to automaticky vlastne pridá takýto pin na mapu, aby som vedel, že kde ten raid vlastne je, ako sa k nemu dostať. Hej, takže môžem si takto vlastne kliknúť na akéhokoľvek mounta a automaticky mi to pridá map pin vlastne kam mám ísť. Myslím si, že je to celkom užitočné pre nejakých hráčov, ktorí nehrali vlastne všetky expanzie a úplne nevedia, ako sa dostať ku každému raidu. Fungujú tu aj takéto veci, že keď napríklad kliknete na Gmoda, čo je vlastne mount, ktorý padá z Battle of Dazaralor, a tento raid Battle of Dazaralor vlastne je unikátny v tom, že vstup má inde pre Alianciu a Hordu. Takže tento addon automaticky vie vlastne pridať správne ten mapin. Hej, ja som Aliancia, takže mi to pridá pekne sem mapin do Tiragarde Sound. Zaujímavý aj raid Nilota, pretože tento raid mení vlastne tú vstupnú bránu, myslím, že každý týždeň. Ale tento addon automaticky vie vlastne pridať správne mapin tam, kde je vlastne aktuálne tá vstupná brána do raidu. Ak nejaký mount padá aj z LFR-ka, tak je tu vlastne takéto špeciálne tlačítko, kde vám to vlastne pridá mapin k NPCčku, s ktorým sa máte ísť porozprávať, aby ste sa mohli pripojiť do toho LFR-ka. A keď myškou vlastne pôjdete na tento mapin pri LFR-ku, tak vám to tam aj píše vlastne wing, ako keby to krídlo, ktoré tam máte potom u toho NPCčka vybrať, aby ste išli bojovať presne s týmto bossom. Takže v tomto prípade The Nine. Hej, tu máme napríklad NPCčko v Dalarane, s ktorým keď sa porozprávame, tak môžeme sa pridať do LFR-ka Tomb of Sargeras. Tento list môžem vlastne zoradiť podľa buď expanzie alebo šance, čo je vlastne šanca, že vám ten mount padne. Potom je tu ešte aj takáto možnosť, že môžem nejakého mounta takto rozkliknúť a tu ešte chcem pridať nejaké ďalšie možnosti, ale zatiaľ tu máme takéto tlačítko na ignorovanie. Takže ak ma tento mount napríklad nezaujíma a chcem ho ignorovať, tak môžem na toto tlačítko kliknúť a zmení sa mi farba na červenú, ale nič iné sa nestane. Musím ísť vlastne takto do nastavení a tu si musím zakliknúť Hide Ignored, čo vlastne schová všetkých ignorovaných mountov. Zároveň tu môžem aj schovať mountov, ktorých už vlastním, ktorých som sa už naučil. Môžem tu dokonca aj zrušiť, aby Escape zatváral toto rozhranie, pretože teraz keď kliknem na Escape, tak sa mi to zatvorí. Ale ak to niekto možno nechce, tak môže to vypnúť a teraz môžem stlačať Escape a nič sa nestane. A je tu ešte aj možnosť na zväčšenie alebo zmenšenie rozhrania, takže ak to chce niekto možno trošku väčšie, menšie, tak si to nám môže kľudne takto upraviť. Snažím sa odpovedať aj na všetky komentáre, takže myslím si, že to dosť pomohlo vlastne aj s tým, že ľudia si obľúbili ten addon. Myslím si, že ako dosť to tomu pomáha aj, že keď komunikujem s tými užívateľmi. Tu je vlastne aj link na GitHub, ak by to niekoho zaujímalo, vlastne s kódom. Takže jo, to je môj addon Collector's Bounty Helper. Určite mi dajte vedieť dole do komentárov, čo si o ňom myslíte, či sa vám páči, či ho možno skúsite. Ja mám teraz v pláne určite ešte pridávať nejaké ďalšie možnosti, postupne ten addon stále vylepšovať a aktualizovať. Takže jo, čaute a majte sa.